Aj keď nie ste profesionálny opravár, tento vrták vám umožní jednoducho vrtať a inštalovať otvory do železobetónových stien iba pomocou elektrickej vrtačky. Predtým opravárenské vrtanie často spôsobovalo prehrievanie, spaľovanie vrtáka a praskanie dlaždíc pri vrtaní. To už neplatí, tento novovyvinutý štvohranný ostrý vrták od značky s viac ako 40 ročnými skúsenosťami sa vyznačuje excentrickou čepeľou pre presné polohovanie a bez šmýkania. 12 ostrých rezných zubov rýchlo rozširuje kontaktnú plochu s materiálom. Dvojitá špirálová drenážna drážka v tvare U rýchlo odstraňuje nečistoty, čím udržiava vrták ostrý a zabraňuje praskaniu horúcej čepele. O 12 cm dlhšia konštrukcia umožňuje vysoké rýchlosti vrtania a ľahko si poradí s 90% materiálov. Vrtanie do ocele a betónu je bez námahy. Inštalácia dverí a okien z nehrdzavejúcej ocele a hliníkových zliatin je ako vrtanie otvorov do novín. Ľahké vrtanie otvorov do kubického kameňa. Vrtanie otvorov do sklenených dverí a okien zabraňuje praskaniu alebo odštiepeniu. Vrtanie otvorov do hrubého skla je hračka. Vrtajte otvory priamo do žulových kuchynských dosiek bez pridávania vody na chladenie. Vrtanie otvorov do nehrdzavejúcej ocele je ako vrtanie do krabice. Vrtanie otvorov do hrubého mramoru. Vrtanie otvorov do kovu. Vrtanie otvorov do porcelánových obkladačiek. Vrtanie otvorov do betónu na zavesenie svietitiel. Vrtanie otvorov do keramiky. Jeden vrták na viacero použití, stačí ho pripojiť k elektrickej vrtačke a ste pripravení. Táto vynikajúca vrtačka je teraz k dispozícii. Táto renomovaná značka je odolná a spoľahlivá a jedna vrtačka vám vydrží 3 roky bez zlomenia. Nenechajte si to ujsť, ak potrebujete opravy alebo inštalácie.